Denis nie, ale nie tak. Vítajte na mojom YouTube kanále, ktorý je druhý YouTube kanál v histórii mojich YouTube kanálov, čo je fakt super. Možno viete, alebo možno ty aj čo neviete, prišiel som o svoj YouTube kanál. Vlastne ani neviem ako, proste jedného dňa mi píšu kamaráti, že môj YouTube kanál je fuč. Takže fuč, mal som tam nejakých 150 odoberiteľov a 32 videí, ale život ide ďalej a ja idem s ním a preto teda zakladám tento druhý YouTube kanál, na ktorý chcem robiť úplne inú tvorbu, alebo chcem to aspoň trošku zmeniť, keďže na tom starom YouTube kanále som natáčala aj hry, alebo teda aspoň to tak vyzeralo, ale nie som moc dobrý komentátor, takže hry vyškrtneme z môjho zoznamu videí na YouTube kanál. V pláne mám tiež točenie minifilmov, na ktorom sa už jednom pracujem, má to byť horor, viac vám k tomu bohužiaľ nepoviem, pretože je to len výrobe scenára, furt sme, ale však to vôbec nevadí. Takže to bolo všetko, čo som vám chcela k tomu povedať. Môžeš mi hodiť like, odber, aby si ma mohol veľmi pekne podporiť, môj Instagram a my sa vrátime k vlogu, ktorý vás už netrpezlivo čaká. Tento vlog má byť hlavne o tom, ako prebieha naše úžasné natáčanie s mojimi kamarátmi a s mojím úžasným veľdielom natáčania, takže super. Takže to som bola ja, Fešli, nebudem vás ďalej zdržovať, užite si vlog. Dobre, takže čo teraz? Dotočili sme, teda skôr nahrali sme Miškin úžasný hlasok na video do školy. No a teraz mám vypnutý telefon a ešte treba nejaké zábery natočiť. Takže idem si ku rodine nabiť telefón a pôjdeme zatiaľ s retardami vonku a potom to pôjdeme dotočiť. Ja som nevedela, že až tak! Krásne pokrie. Nice, ja som mokrá zase na vrchu, takže je super, aj mobil to schytal. Dobre, ešte jeden záber s vodou a potom ideme... Ahajte chalani. Tak ide sa teda natáčať, hej? Ty, aká mikina pána, ten si ide. Ideme kúpiť vodu, aby sme mohli ísť natáčať. Natália je bohatý človek, že? Tak určite. Ja som ticho rád. Máme vodu a ideme natočiť nejaké zábery a potom pôjdeme vrieť ten telefón, ktorý sa nabíja momentálne. Že yes, bye. Ty nejako si to... Takže takto, vybila sa mi kamera, takže to budem natáčať na mobil, na ktorý mám natočiť celé video o vode, takže to bude veľmi zaujímavé. Veď halo! A to mám v nose. Doma vodu, Hello, my name is John Wick. Je to tam. Čo je, baby? Áno. Miška sa tu už usporiadáva. Sú síce To drahé. nebude držať takto, Už som to nie. mal, tu Maďar. Denis nie, ale nie tak. Vodička, čistá ako toto. Cikajú tam rybičky. Tak to nie. Videli si niekedy, ako sa pracujú videa? Tak to nejak to funguje. Tu máme objekt, tu máme kameramana, ktorému sa vybil mobil. Takže profikovia, fakt. Takže,
už máme niečo natočené, ale furt nám toho veľa chýba, už je večer, veľa hodín a nemáme to furt všetko. No práve na pauze je 18:07 a oni si išli proste sadnúť. Oni mi proste chcú dodrbať ten. Čo? Bože, to čo s ním urobili? Fuj. Takže už je večer, dotočili sme a zabudla som si niečo, tak musím ísť preto a ideme domov. Yes, man. Že sa nebojí, kokos. Ideme do koša. Neboj, ahoj, vypadá. Halo. Jak nový. Takže pre dnešok video je to všetko, ak sa vám vlog páčil, dajte like, odber, Instagramy týchto ľudí máte dole v popisku a video o vode máte tiež dole v popisku, link na to, hej? Ok, takže ahoj!